Nedávno som slúžil na jednej bohoslúžbe a dal mi pán jedno slovo, pretože hovoríme stále o sebe a o žatve a je to jedna z najdôležitejších tém, o ktorej Božie slovo vôbec hovorí. Hlavne o žatve hovoríme počas týchto dní, pretože keď pán Ježíš hovorí o svojich 7 podobenstiev o kráľovstve Božom, v Matúšovom evanjeliu v 13. kapitole nemusíte hľadať, keď hovoril o tých 7 podobenstvách, každé podobenstvo sa týkalo sejby a žatvy. V nejakom zmysle. Každé jedno podobenstvo, teda to znamená, že Božie kráľovstvo skutočne operuje na tejto zemi a prejavuje sa na tejto zemi na základe sejby a žatvy. Hovoril podobenstvo o rozsievačovi. To nemusíme vykladať. Hovoril podobenstvo o pšenici a o kúkoli. Hovoril podobenstvo o horčičnom semene. Hovoril podobenstvo o mužovi, ktorý našiel drahocennú perlu a predal všetko, čo mal, aby získal túto perlu. Hovoril podobenstvo o mužovi, ktorý našiel skrytý poklad na poli a predal takisto všetko to, čo mal, aby kúpil tento pole, aby mohol získať ten poklad, ktorý bol na poli. A takýmto spôsobom mohli by sme pokračovať ďalej. Hovorí podobenstvo o žene, ktorá hodila kvás do cesta. Znovu je to podobenstvo o sejbe a o žatve, o tom, že je treba niečo vložiť, aby sme niečo mohli získať, aby sme niečo mohli vybrať. A znovu hovoril tieto podobenstva a všetky, každé jedno z nich sa dotýkalo práve toho pochopenia sejby a žatvy. A práve preto, keď o týchto veciach hovoríme, niektorí kresťania si myslia, že stále hovoríme len o peniazoch, ale to nie je pravda, pretože celý duchovný život stojí na týchto veciach. A v podstate, keď hovoríme o sebe a žatve, hovoríme o modlitbe a o prijatí vypočutia modlitby. Pretože sejba, to je to, čo dávame, tá investícia, to je náš vklad, ktorý dávame a žatva, to je to, čo prijímame, čo sa dostáva do nášho života. Keď si spomenieš, čo hovorí napríklad list Židom, 11. kapitola, tam je napísané, že ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. O čom hovorí? Hovorí o sejbe a žatve. My hľadáme, horlivo ho hľadáme, snažne, horlivo hľadáme pána, A on nám je odplatiteľom. Teda naše hľadanie je sejba, je to semeno, ale za tým musí nasledovať aj príjmanie, musí nasledovať to, aby my sme prijali to, čo sme zasadení a to, čo sa dostalo do nášho života. A ja vidím a som vďačný pánovi, že počas rokov naučil nás sejbe, pretože my sme ľudia, ktorí veľmi veľa sejeme. Je veľmi veľa kresťanov aj tu v tomto zbore, aj v celej našej službe je veľmi veľa kresťanov, ktorí veľa investujú do Božieho kráľovstva. Sú ľudia, ktorí investujú veľmi veľa svojich modlitieb a pôstov. Sú ľudia, ktorí investujú svoj čas. Sú ľudia, ktorí investujú svoje schopnosti, dávajú seba samého a svoj život k dispozícii pánovi. Sú ľudia, ktorí zasievajú veľa peňazí do tejto služby a vďaka tomu vedeli sme vybudovať budovu. Teraz sa zaoberáme tým, aby sme kúpili ďalšiu polku skladu, ktorý je vedľa, aj keď to nie je veľká budova. Momentálne má iba nejakých 75 štvorcov a dohromady je okolo 110 štvorcov, myslím, pozemok dookola, čo nie je až taká veľká plocha. Ale keď v budúcnosti nás Boh požehná a spravíme tam štvorpodlažnú budovu, získame ďalších 500 alebo 600 štvorcov. To je polovica tejto budovy so všetkými podlažiami a so všetkým celej plochy, ktorú tu máme. Takže a všetko to stojí na sejbe a na žatve. A celý život tu na zemi je výsledkom sejby a žatvy. To, že ty tu si, aj fyzicky, aj duchovne, je výsledok sejby a žatvy, pretože tvoji rodičia siali, aby ťa mohli zožať. A takisto to, že si tu ako kresťan, je výsledok sejby a žatvy, pretože niekto bol, kto sial svoje modlitby, niekto bol prvý, kto sial, bol Ježiš, ktorý zasial svoj život. Ešte pred Ježišom bol otec, ktorý zasial Ježiša. On dal svojho syna, zasial svojho syna, aby on bol prvorodený medzi mnohými bratmi. Aby on bol prvorodený medzi mnohými bratmi a prvý vstal z mŕtvych, zomrel
A my, vďaka Bohu, vo vodnom krste sme sa stotožnili s touto smrťou a zmrtvých staním Božieho syna. A takisto to bola ale sejba, otec zasial svojho syna. Ježiš zasial seba samého a potom vstal z mŕtvych, bola v tom sejba a žatva, ale keď vstal z mŕtvych, už nestal sám, ale priniesol moc z mŕtvych stania, aby každý, kto v neho uverí, aby sa mohol znovu narodiť, aby sa mohol stať úplne novým stvorením, tak ako Ježiš stal z mŕtvych a otec o ňom svedčil, aj druhý žalm to hovorí, aj v skutkoch apoštolov niekoľkokrát to je spomenuté, že otec pri tej príležitosti prehlásil, že ty si môj syn, prehlásil, že ty si môjim synom. A skutočne pri zmrtvých staní Ježiš sa stal znovu, on zomrel a keď stal z mŕtvych, znovu nadobudol to postavenie Božieho syna, ale s tým, že už nestal sám, ale otvoril cestu pre mnohých. Preto, aby ty a ja sme sa stali deťmi kráľovstva. Keď sa pozrieš na svoje manželstvo, to, v akom je stave, je výsledok do veľkej miery Božej milosti, ale je to aj výsledok tvojej sejby a žatvy, pretože manželstvo je absolútne o tom, že musíš sa naučiť dávať, aby si mohol brať. Keď sa pozrieš na svoju prácu a pozrieme sa na náš materiálny život, je to výsledok našej sejby a žatvy a to nehovoríme teraz, ešte ani nehovoríme o našom dávaní, že dávame do cirkvi, ale tvoja práca to je sejba a mzdu, ktorú dostaneš, to je tvoja žatva. Keď niekto pracuje sám pre seba, že nie je zamestnanec, ale venuje sa súkromnému podnikaniu, takisto službe, ktoré dávaš ľuďom, ktoré ponúkaš ľuďom, to je tvoja sejba a odmenu, ktorú dostaneš, to je tvoja žatva. Raz sa stalo, že jeden človek za mnou prišiel a hovorí, že ty si pastor a mne sa to nepáči, že žiješ z peňazí druhých ľudí. A ja mu hovorím, počúvaj ma, ty vôbec nerozumieš, o čom hovoríš. Ty si biznismen, máš svoj obchod a ty tiež žiješ z peňazí druhých ľudí. To nie len ja, ale aj ty a každý, kto tu sedí, žije z peňazí iných ľudí. Pretože na to, aby sa k tebe dostávali peniaze, musíš niečo investovať, musíš urobiť sejbu. Ale my nechceme hovoriť len o tomto, pretože väčšinou okolnosti a ľudia nás dotlačia k tomu, aby vždycky sme sa dostali len do tejto oblasti, ale my hovoríme o celom kresťanskom živote. Pozrite, koľko veľa sejeme do evanjelia, koľko veľa sejeme do evanjelizácií a aj z toho, že tu sú zbierky napríklad, z toho my podporujeme aj iné služby, ktoré sú napríklad aparatúru, ktorú sme nakúpili, tak veľakrát požičiavame stage, požičiavame aparatúru, požičiavame bedne, požičiavame obrazovky, požičiavame všetko možné a dávame to stále do služby, pretože už keď to vlastníme a vlastníme to pre kráľovstvo, preto sme to kúpili, my to dávame ďalej a takisto je to sejba a žatva. Keď investuješ svoj čas do toho, že prichádzaš do cirkvi a zaoberáš sa nejakou službou, pretože je veľa skrytých služieb, sú také viditeľnejšie služby, ale sú aj menej viditeľné a veľakrát cez týždeň, keď sem niekto len tak príde na chvíľu, hlavne v poobednejších hodinách, ale niekedy aj do obeda, nájdeš tu ľudí, ktorí upratujú, nájdeš ľudí, ktorí sa venujú technickým záležitostiam, ktoré sú okolo toho. To je ich sejba. Oni by to mohli investovať sami do seba, mohli by to investovať proste niekde, by to mohli by s tým urobiť, čo chcú, pretože je to ich, náš život je náš, a my ho správujeme, aj keď není úplne náš, našim vlastníctvom, pretože boli sme kúpení za veľkú cenu, ale aj to, čo robíme so svojím životom, to je sejba a žatva. A keď svoj život investujeme do kráľovstva, vďaka Pánovi, tak my žneme benefity a požehnania kráľovstva. Amen. A povedz, svoj život sejem do kráľovstva, aby som žal požehnania a benefity kráľovstva. Amen. To je ten zmysel, ktorý to dáva. A aj vo štvrtok trochu som hovoril o náboženstve, pretože náboženstvo všetky tieto veci skazilo. Síce hovorí o Bohu, ale hovorí s tým, že ľudia zo strachu, zo súdu robia rôzne veci. Ľudia zo strachu, zo súdu pridržujú sa Boha, ale v tom nie je žiadna viera.
Pretože zo strachu nie je možné siať, zo strachom nie je možné siať a to nevyprodukuje žiadnu žatvu. Práve preto sa deje, že ľudia, ktorí aj sú kresťania, aj sa znovu zrodili, aj sú kresťania, pokiaľ žijú pod náboženským duchom, nežijú v tej slobode Svätého Ducha, v slobode kráľovstva, pokiaľ žijú pod náboženským duchom, tak môžu robiť aj veľké obete. Niektorí môžu veľmi veľa pracovať, povedzme pre cirkev alebo pre nejakú organizáciu, ale v skutočnosti my musíme vedieť jednu vec, že ak cirkev nie je súčasťou kráľovstva, ale je to iba ľudská organizácia, ale nie je podriadená kráľovi, nie je súčasťou kráľovstva, tak niekto si môže zodrať svoj život až po kolená a po lakte a aj tak to neprinesie žiadnu úrodu, pretože dáva to zmysel jedine vtedy, keď žijeme pre kráľa a žijeme pre kráľovstvo. A iba vtedy bereme tú žatvu, ktorú Boh pre nás pripravil a práve preto je dôležité, aby my sme o týchto veciach hovorili, aby v tebe bolo jednoznačné to, že ty vieš, že patríš do kráľovstva, si zasadený v kráľovstve a žiješ pre kráľovstvo. Amen. A stalo sa, na posledné roky sa stalo to, že ľudia prišli a chceli spochybniť Božiu prácu, chceli spochybniť cirkev, chceli spochybniť rôzne veci. Ale musím vám povedať, že hocičo môže niekto povedať, Biblia nikde nehovorí, že cirkev je telo pastorové, ale cirkev je telo Kristovo. Amen. A toto je dôležité vidieť, je to dôležité chápať, pretože skutočne cirkev nie je majetkom žiadného človeka, nie je majetkom ani nejakej úzkej skupiny ľudí. Cirkev je Božie vlastníctvo a stojí skutočne na základoch kráľovstva, na princípoch a na zákonoch kráľovstva. A udiali sa rôzne veci, napríklad sú ľudia, ktorí preto sa urazili a odišli, lebo si mysleli, že na základe toho, že my sme dobrí priatelia, na základe toho sa môžu stať, ja neviem, vedúcimi cirkvi, ale služba a priateľstvo, to sú dve rozdielne veci. Službe môže byť iba človek, ktorého služba prináša ovocie, nie na základe rôznych vzťahov, ako v politike alebo na iných miestach, že ľudia, ktorí majú lepšie politické konexie, získajú lepšiu kariéru v štátnej správe, dostanú sa k rôznym veciam, k rôznym informáciám. Takto funguje svet. Ale v cirkvi je dôležité skúmať to ovocie, je dôležité skúmať ten prínos, ktorý ľudia prinášajú, pretože službu a postavenie napríklad, a to nehovoríme o spoločenskom postavení, ale zodpovednosť samozrejme musia dostať ľudia, ktorí niečo prinášajú, ktorých život niečo produkuje. A ja keď som začal prinášať do cirkvi to, že očakávam, aby ľudia, ktorí slúžia, aby priniesli nielen to, čo sa im povie, ale aby priniesli nejakú pridanú hodnotu, aby niečím obohatili cirkev, aby sa stala bohatšou, aby sa stala lepšou, aby to bolo lepšie prostredie, aby viacej odzrkadovala Božiu slávu, tak sa na to urazili, pretože nechceli byť v takýchto tvorivých procesoch, chceli iba byť pasívnymi ľuďmi a na základe toho chceli získať rôzne pozície, ale vďaka Pánovi Boh nás cez to previedol. A ja preto o tom hovorím, aby ste chápali, že prečo hovoríme o sejbe a o žatve. Prečo hovoríme o týchto veciach? Pretože keď sejeme do kráľovstva, tak naša žatva prichádza aj v tom, že Boh ti dá rôzne nápady. Boh rozšíri tvoju myseľ, ukáže ti veci, ktoré si doteraz nevidel, alebo si nechápal, alebo si im nerozumel, aby náš život mohol byť lepší pre Pána, mohol byť lepší pre kráľovstvo, aby sme mali život, ktorým lepšie vieme odzrkadľovať Božiu dobrotu, Božiu milosť a Božiu slávu. A ja som šťastný, že o týchto veciach hovoríme teraz v týchto týždňoch. Vidím, že je na tom obrovská Božia sláva a osobne si myslím, že minimálne do konca marca budeme hovoriť o týchto veciach stále. Pretože tak veľa je treba sa tým zaoberať a minule, keď som kázal na jednej bohoslúžbe, Boh mi dal jedno slovo, dal mi jedno proroctvo o tom a skutočne sa tam zmenila atmosféra, keď som o tom hovoril a aj vám ho poviem, Boh mi dal také slovo, aby nedívali sme sa na minulé roky a na minulé obdobia, pretože to, čo Boh robí teraz v týchto dňoch, je iné ako to, čo sa dialo v minulosti.
Aj Biblia to hovorí, že Božia milosť je nová každé jedno ráno. A preto je dôležité, aby sa obnovil aj náš duch, aby sa obnovilo tvoje srdce, aby sa obnovil tvoj vnútorný život. A preto aj hovoríme proti tomu náboženskému duchu, pretože my skutočne hľadáme to, aby v cirkvi bola sloboda Svätého Ducha, aby tu bola sloboda, aby Svätý Duch sa tu mohol prejavovať, aby Božie kráľovstvo v tvojom živote mohlo prinášať väčší užitok a väčšiu úrodu. Aby tie dobré veci neboli poviazané náboženským duchom, pretože my nepotrebujeme nejakú takú oporu, o čo by sme sa opreli, aby sme neodpadli od pána, ale potrebujeme Božiu moc, aby sme vyrástli v Kristovi, aby ty si vyrástol v Kristovi, aby tvoj život prosperoval v Pánovi, aby tvoj život prosperoval v Božej prítomnosti, aby náš život prosperoval vo všetkých dobrých veciach, ktoré Boh pripravil a ktoré Boh chce urobiť. A práve preto, že svet sa obrovsky mení a musím vám povedať, že na pozadí prebiehajú veci, ktoré my ani nevieme, ale na pozadí proste udalostí vo svete prebiehajú obrovské zmeny. Mení sa rozdelenie sveta, menia sa rôzne veci vo svete, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou skutočne vyústia v to, že my sa mílovými krokmi blížime k tomu, že bude ustanovené antikristové kráľovstvo. A tomu sa nedá ani zabrániť, ani to nie je niečo, čoho sa treba báť, ale treba sa posilňovať v Bohu, pretože čím viacej tieto veci budú operovať na zemi, tým silnejšie bude pomazanie a Božia sláva a my na to musíme byť pripravení. Amen. A povedz, Boh jedná s mojim životom, aby ja som bol pripravený, aby som neostal mimo tieto veci. Amen. Ja neviem, ako, v akej miere sledujete napríklad správy z Izraela, ale poviem vám, že za posledné 3 týždne veci, ktoré sa udiali, akých ľudí dokázal odstrániť Izrael, a teraz nepoďme do tej etickej časti, že či to je od Boha, že zabijú nejakého človeka alebo nie, ale situácia na Blízkom východe sa tak zmenila aj počas tohto týždňa, že dneska v arabskom svete Izrael sa stáva superhrdinom. Bežní Arabi v okolitých národoch hovoria, že Izrael je jediný, kto vie priniesť skutočnú slobodu Blízkému východu. Pretože nechcú žiť pod útlakom Hizbaláhu, nechcú žiť pod útlakom ani Hamasu, nechcú žiť ani pod útlakom Iránu. A musím vám povedať, že tieto udalosti, to sú veľmi dôležité udalosti, pretože toto otvorí cestu na to, aby bol postavený tretí chrám. A situácia sa úplne zmení na Blízkom východe aj vo svete, keď tieto veci sa udejú, pretože to znamená, že už nič nebude brániť tomu vo fyzickom svete, aby Antikrist mohol povstať. A to veľmi zrýchľuje všetky veci, ktoré sú na zemi, toto veľmi zrýchli. A ja nechcem ani hovoriť o posledných časoch, ale proste ten kontext je treba, aby ste vnímali, aby ste vedeli, prečo hovoríme o sejbe a žatve. A keď Boh mi dal to slovo, že aby sme sa nedívali na minulé roky a na minulé obdobia, je to práve preto, že keď vo svete sa veci zrýchľujú, to znamená, že aj medzi Božím ľudom a v cirkvi sa veci zrýchľujú. Musia sa zrýchliť, pretože ináč Boh by ostal mimo. Kresťania nemôžu žiť, my nemôžeme žiť a naša budúcnosť nemôže byť taká, ako bolo posledných 10 rokov, ako bolo posledných 15, posledných 20 rokov. Pretože ak Ježiš sa vracia a jeho príchod je blízko, to znamená, že cirkev musí povstať do slávy. Cirkev musí povstať do slávy. Pozrite, ako je to v prirodzenom svete. Keď nevesta vie, že keď už sa dohodne svadba, je oznámený termín, hneď nevesty začnú na tom pracovať, aby boli ešte krajšie, ako boli predtým. Žiadna nevesta si nepovie, že tak, teraz už mám termín svadby, už sa nemusím o seba starať, môžem pribrať takých 5-10 kilov. Ja nepoznám nevestu, pokiaľ nebola tehotná, keď sa vydávala, ktorá by v deň svadby bola silnejšia ako posledného pol roka alebo posledný rok. Nepovie si, že tak, už to je isté, zásnuby sú, termín svadby je, už si nemusím farbiť vlasy. Čo na svadbu môžem prísť aj v teplákoch, však komu na tom záleží. Ježiš sa aj tak vracia.
Nikto takto nerozmýšľa. Telo Kristovo tiež nemôže fungovať týmto spôsobom, ale ten náboženský duch tak vymelie hlavu ľuďom, že si myslia, že čím bližšie je Pánov príchod, tým cirkev bude horšia, tým my môžeme byť v horšom stave. Tým viacej sa môžeme kvôli strachu a kvôli rôznym zlým vnútorným postojom utiahnuť, lebo najdôležitejšia je komórka. A musím vám povedať, že tá komórka symbolizuje útek pred svetom, pred problémami, pred výzvami, ktoré ľudia majú. Preto kresťania hovoria o komórke. A ja verím v komórku, samozrejme, ale ak tá komórka sa neprenesie do toho, že sa postavíme na ulicu a budeme kázať a získame viacej ľudí, tak musím vám povedať, že celá komórka je podvod. Celá komórka je podvod. Skrýl si sa, pretože sa bojíš diabla. Utekáš pred svetom a pred zodpovednosťou. Pretože ľudia utekajú do komórky, keď sú chorí, ľudia utekajú do komórky, keď zažijú nejakú konfrontáciu, ktorá im není príjemná, tak sa stiahnu, nikoho nechcú vidieť, s nikým nechcú komunikovať, chcú žiť úplne utiahnutý život. Nie kvôli víťazstvu, ale kvôli frustrácii a porážke. A pred Ježišovým príchodom cirkev nebude utiahnutá v komórke. Pozrite podobenstva, ktoré Ježiš hovoril o svojom príchode. Napríklad, keď hovoril o 10 pannách, ja som ani nechcel o týchto veciach hovoriť, ale keď hovoril o 10 pannách, Biblia nehovorí, že oni boli zalezené v komórke. Síce podriemali, ale 5 bolo pripravených. 5 bolo zalezených v komórke, ale nemali žiaden olej. Pretože to boli hlúpe panny. Ale múdre panny, tie sa pripravovali. Boli pripravené. Pretože olej sa nezískava v komórke. Príprava neprebieha v komórke. A ja verím v osobný čas s Bohom, ktorý každý musí mať. Proti tomu to nikto nehovorí. Ale cháp to, že tá príprava a cieľ nie je, aby kresťania boli zavretí vo svojej komórke. Ináč, keď hovoríme o komórke, neviem, či viete, čo to je špajza. A má toto nebezpečenstvo, že niekto, keď sa tam zavre a vyjde po takých 2-3 mesiacoch, je otázka, či ešte bude vedieť výjsť vôbec. Či sa prepchá cez dvere. Teda my sa pripravujeme na Ježišov príchod. Amen. A povedz, ja tomu verím, že Pán sa vráti a pripravuje aj mňa. Amen. A takže my sa pripravujeme na Pánov príchod a preto hovoríme o sejbe a žatve. Preto nemôžeme sa dívať na tie minulé roky, nemôžeš sa ani ty dívať na tie minulé obdobia, ktoré boli. A prosím ťa, nájdi Lukášovo evanjelium, 6. kapitolu. Je tu jedno veľmi dôležité miesto. Pochopíte, prečo musíme tak dlho hovoriť o sejbe a o žatve, prečo je tak dôležité hovoriť tak dlho o žatve, prečo je dôležité o tých veciach hovoriť. Halleluja. Je to známe miesto ináč, ale Pán Ježiš to tu povedal. A jednu vec vám chcem, ktorá možno ti dojde, keď si to prečítaš, možno niekomu nie. Nevadí, sme trpezliví. Možno niekomu to bude trvať dlhšie. Nevadí. Halleluja. 38. verš. Dávajte a bude vám dané dobrú mieru, natlačenú, utrasenú a presypanú a takú dajú do vášho lona, lebo tou istou mierou, ktorou meriate, bude vám tiež odmerané. Amen. Povedz, tou istou mierou, ktorou ja meriam, bude aj mne odmerané. Amen. A pozri sa na to, je to veľmi zaujímavé miesto, pretože o dávaní sa tu hovorí iba raz. Ale o zhromažďovaní, o žatve, hovorí 7-krát. Hovorí, dávajte, bude vám dané, povedz, mne bude dané. Amen. Hovorí, dávajte, ale bude vám dané. A budeme počítať. Halleluja. Dávajte a bude vám dané dobrú mieru, natlačenú, utrasenú, presypanú,
dajú tebe do tvojho lona. Sedemkrát hovorí o žatve. A prečo to tak je? Odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože aj voči sejbe je samozrejme odpor a musím vám povedať, že voči žatve je väčší odpor. Pretože voči tomu, aby my sme videli výsledky tých vecí, ktoré robíme, voči tomu je o mnoho väčší odpor. Preto aj Ježiš raz hovorí o žatve a sedemkrát hovorí o žatve, pretože je treba prebiť všetky možné tie veci, ktoré máme vo svojej mysli, ktoré sú v našom srdci, ktoré sú nazhromaždené v našej duši. Koľkokrát sme rôzne veci robili, koľkokrát som rôzne veci robil a nepodarilo sa to, prečo by sa to malo podariť práve teraz. A toto už sme počuli, zase nás chcú namotať na nejaké veci. A my už tomu neveríme. A tak ďalej. Toto bežne v človeku prebieha. Potom sú takí, ktorí povedia, že zase tu je niekto, čo si myslí, že je viacej ako ostatní. Keď všetci sú spokojní s tým, že iba sejú, prečo vy musíte toľko hovoriť o žatve? A tak ďalej. A rôzne veci sú, ktoré okamžite vyskočia a začnú v ľuďoch pracovať. Povie, do kostola som chodil 30 rokov, tam stále hovorili o sejbe, o žatve nám nikto nehovoril. A tuto tento pastor ani není farár vysvetený a on nám chce hovoriť o žatve. Čokoľvek, proste nájdeš si hociaký dôvod, aby tieto veci si mohol rozprávať. Myslíš si, že si múdrejší ako pán minister? On hovorí, že je nedostatok a ty nám hovoríš, že bude hojnosť. Si múdrejší ako pán premiér a tak ďalej. A nie, ale nás zaujíma Božie slovo. My sa ani neporovnávame, ani nesúťažíme. Hovoria, tak iní pastori o tom nehovoria a ty o tom hovoríš. Zase niekto povie proste, zase to obráti nejakým spôsobom. Ale keď chce, nech obráti, mne to je jedno. Ja budem hovoriť to, čo mi Boh hovoril, aby som povedal. Amen. Keby som to nerobil, bol by som hriešník. A ja sa Boha veľmi bojím. Amen. Teda vidíš, raz hovorí o sejbe, sedemkrát hovorí o žatve. Teda skutočne sa musíš nad tým zamyslieť, lebo keď hovoríme o sejbe, sejba to je, aj o štvrtok som to vravel, sejba, v podstate každý, kto príjme kresťanský životný štýl, začne sa zaoberať sejbou. Pretože áno, nasledovanie pána je o sejbe. Keď Ježiš povedal, kto chce ísť za mnou, nech vezme svoj kríž na každý deň, zapre sám seba, vezme svoj kríž na každý deň a nasleduje ma, v podstate hovoril presne o tom, že svoj život zasieješ do kráľovstva. Začneš zasievať do kráľovstva. Prestaneš žiť sám pre seba a začneš žiť pre Ježiša, začneš žiť pre kráľovstvo. A toto je pravda, toto je zmysel kresťanského života. Teda, keď niekto začne žiť týmto spôsobom života, dovolíš, aby pán vybudoval tvoj život, aby skutočne tvoj život bol získaný pre kráľovstvo, aby si sa stal učeníkom, tak prirodzene začneš siať a staneš sa sejúcim človekom. A je pravda, že aj voči tomu je odpor. Je možné, že sám si s tým mal rôzne boje, rôzne problémy. Ja sa pamätám, že čím proste vždycky niečo ťa vykonfrontuje a prídeš na to, že v nejakej oblasti je treba sa posunúť ďalej, ale my teraz nehovoríme o tom, že je treba urobiť ešte niečo viacej, ešte niečo navyše, ale presne o tom, že Boh, keď my ideme týmto smerom života a investujeme, sejeme, Boh chce, aby sme aj žali. Ale prvá vec je, že musíme vybudovať vieru v žatvu. Zrovna tak, ako je treba vybudovať vieru v sejbu, ale toto sme urobili, je dôležité, aby sme vybudovali vieru v žatvu. Pretože náboženstvo, ktoré tu bolo prítomné viac ako 1000 rokov, ono nič nehovorí o žatve. Hovorí, ak budeš žiť ako dobrý kresťan a budeš absolvovať všetkých 7 sviatostí,
tak môžeš dúfať, že sa dostaneš do očistca a tam si budeš môcť všetko zlé odtrpieť a potom sa uvidí, čo s tebou bude. To není žiadna žatva. Očistec není žiadna žatva. To znamená, ako keby ti niekto povedal, že ak budeš dobrý šofér a nikdy neurobíš žiaden priestupok, tak možno keď ťa zastavia, dajú ti pokutu a dostaneš možnosť potom, aby si nikdy žiaden priestupok neurobil. Žiaden si síce neurobil, chápeš, v tom není žiadne ospravedlnenie, nie je v tom žiadne odpustenie. Tam není žiadna žatva. Hovoria, musíš byť ako dobrý kresťan, proste čím viackrát sa dá príť, aby si zobral oplátku, čím viacej sa dá, tak proste príď vždycky, aby si mal sviatosť oltárnu a tak ďalej. A potom sa uvidí. To není žiadna žatva. Ak toto je nabité v atmosfére ohľadne Boha a Božieho kráľovstva, tak musím povedať, že to je náboženstvo, ale to nemá nič spoločné s Božím slovom. Boh s tebou hrá fair hru. Hovorí, dávaj a bude ti dané. Amen. Povedz, ja dávam a mne je dané. Amen. Teda preto je treba sa tak veľa tým zaoberať, pretože voči tomu to je obrovský odpor. Voči tomu to je obrovský odpor. Pozrite, my o tom nezvykneme až tak veľa hovoriť, ale viete, ako to funguje. Napríklad, ideš sa modliť za uzdravenie, tak hneď ti vyskočí v hlave za nejakého človeka alebo sám za seba, hneď ti vyskočí v hlave, že prečo to nebude fungovať. Prečo napríklad už dopredu si vytvoríš scenár, že keď sa nič nestane, tak prečo to tak je? Hneď nájdeš 1000 dôvodov, prečo to tak nie je. Proste diabol ti okamžite podstrčí veľmi múdre myšlienky, začneš chápať aj veci, ktoré si nikdy nechápal. Podstata je ale, že tvoja žatva bude ešte ďalej, ako bola predtým. A vybudujú sa v tebe pevnosti voči Bohu a voči kráľovstvu. Ideš sa modliť proste za čokoľvek, proste za to, aby nejaký človek bol spasený, ale už dopredu vieš, prečo proste, keď sa to neudeje, tak prečo sa to neudeje. Pretože presne takto to je. Preto my musíme hovoriť o sejbe a o žatve. A je dôležité, aby o žatve sme hovorili o mnoho viacej, pretože s príjmaním je o mnoho väčší problém. Aj sejba má svoje protivenstvo, ale aj žatva má svoje protivenstvo. Na konci kazateľa, myslím, že to je v 13. kapitole, tam je napísané, alebo v 11. v poslednej kapitole, tam je napísané, že kto hľadí na vietor, nebude siať, a kto hľadí na oblaky, nebude žať. A to znamená jednu vec, že ani sejba, ani žatva neprebiehajú v ideálnom prostredí. Pretože my preto si veci proste ospravedlňujeme, preto voči ním proste ideme, pretože si myslíme, už dopredu hľadíme na tie prekážky a povieme si, že no, tak ideme síce to urobiť, lebo robia to všetci, očakáva sa to od nás a aj slovo to hovorí, pastor o tom hovorí, bratia ma povzbudzujú, aby som to robil, idem to robiť. Ale vidím, že není aj tak ideálne to prostredie, proste môj život nie je ideálny, moje manželstvo nie je ideálne, nech to je ďaleko odo mňa. V práci mám kopec problémov, ale urobím to, ale aj tak si myslím, že práve pri tejto konštalácii teraz to fungovať nebude. Navyše máme premiéra, akého máme, niečo už si nájdeš dôvod. Nájdeš si už dôvod proste, prečo to nebude fungovať. Pretože aj slovo to hovorí, že kto hľadí na vietor, nebude siať, a kto hľadí na oblaky, nebude žať. A presne pri sejbe vietor je problémom, pretože pri sejbe dážď je dobrý. Viete, že keď niekto napríklad na záhradke niečo zaseje, tak aj čaká, že tak je prirodzené, že potom to aj popolieva. Pretože keď niekto seje, ten dážď ešte viacej zadúpe tie semená do zeme a aj zem pripraví na to, aby rýchlejšie to semeno prijala. Ale vietor, ten je úplne nežiadúci pri sejbe, pretože za prvé vietor semená odnesie a môžu sa dostať na iné miesto, ako si chcel.
Za druhé, vietor podporuje eróziu zeme a semená sa obnažia, takže môžu pristáci a môžu ich vyzobať a tak ďalej. Vietor je prekážka voči tomu, aby sejba bola účinná. Ale predsa hovorí, že ak niekto hľadí na vietor, nebude siať, ak kto hľadí na oblaky, nebude žať a zase pri žni je dážď, je veľká prekážka, väčšia ako vietor, pretože keď prší, tak klasy sa zlepia a celé to oťažie a zrazí sa to k zemi a nedá sa to napríklad kosiť, alebo aj kombajn, keď ide, tak mu to spôsobuje väčšie problémy. A to hovorí jednu vec, a síce, že ani sejba, ani žatva nemusí prebiehať v ideálnom prostredí. A to je veľmi oslobodzujúce. To je veľmi oslobodzujúce, pretože nám vieru berie práve to, ti berie vieru, že ty nežiješ v ideálnom prostredí. Prídeš domov, proste v tvojom dome to není ako v chemickom laboratóriu alebo v biologickom. Možno sú tam nejaké plesne alebo niečo. Dúfam, že nie, ale možno niekto má. Ale nie je to ideálne prostredie, kde si povieš, že tak tu to bude 100% fungovať. A my si myslíme, že toto je prekážka. Že toto je prekážka. Ale pozri na poli, koľko je neideálnych vecí. Proste žijú tam potkany, myši, je tam rôzny hmyz, susedovi tam ušli kozy. Proste niečo tam je. Chodia tam zvieratá, robia tam svoju potrebu. To není ideálne prostredie ako v nejakom uzatvorenom hermetickom prostredí, kde všetko je ideálne, dokonalé. Ale vďaka Pánovi Boh povedal, že kto seje, bude aj žať. A my tieto veci musíme zboriť, proti ním musíme hovoriť. Pretože to je to, čo ti kradne tvoju žatvu. Amen. Povedz, ja nedám diablovi miesto. Amen. Môžeme ísť sudcov 6, nájdi. Toto je veľmi dôležité miesto, pretože niekto možno už má žatvu. Niekto sa možno ešte iba pripravuje. A my preto o tom musíme hovoriť, lebo aj dlhodobo o tom musíme hovoriť. Proste nech sa udeje čo najviacej veci, ale ja ti poviem, že keď chceme mať žatvu, ja vám poviem, že žiaden hospodár nerozmýšľa tak ako kresťania. Poviem mi, chceme mať žatvu, ale iba vo štvrtok a v nedeľu. Keď je žatva, tak sa žne stále. Od rána do večera, ešte aj v noci. Vidíš, mechanizmy v noci presúvajú, robia logistiku v noci. Veľakrát vidíš, že keď je žatva, tak to proste je tak, že musia robiť 24 hodín vodne v noci, je tam nepretržitá premávka. Povieš, no ale ako mi to hovoríš, že môžeme žať vodne v noci? Veď ja chodím do zboru iba dvakrát do týždňa. Aj to iba, keď je ideálna konštalácia hviezd. Ale keď je žatva, tak sa žne stále. Amen. Keď je žatva, tak sa žne stále. A Ježiš preto o tom hovoril, pretože naša úloha je, aby my sme vybudovali, preto o tom hovoríme, aby Svätý Duch ti pomohol, aby sa vybudovala viera v žatvu v tvojom srdci, pretože to je prvý krok. To je prvý krok. Za tým nasledujú ďalšie veci, ale je dôležité, aby v tebe rástlo to presvedčenie, aby Božie slovo tak v nás pracovalo, aby Božia prítomnosť a všetko tak vytvorilo to prostredie v tvojom srdci a v tvojom duchu, pretože naokolo nemusí byť ideálne prostredie, ale vďaka Pánovi v tvojom srdci je Svätý Duch. V našom vnútri je prítomná moc Kristovej krvi, ktorá nás očisťuje, posvecuje. A v našom duchu je ideálne prostredie. Naokolo nemusí byť ideálne prostredie. Môže byť milión problémov. Všade naokolo. Môže byť milión problémov. A preto my o tom hovoríme, aby
toto obdobie sa skončilo. Aby toto obdobie sa skončilo. Lebo Ježiš si príde po slávnu nevestu, príde po slávnu cirkev. A ja vám poviem, že ja si neviem predstaviť slávnu cirkev ináč ako cirkev, ktorá žije v žatve. Pozrite, keď je reč o sejbe, tam je napísané, že sejba dokonca môže prebiehať so slzami. Ale o žatve je napísané, že žatva prináša radosť. Amen. Žatva prináša radosť. Žatva prichádza s radosťou. A vďaka Bohu, Pán toto pripravuje, teba pripravuje na to, aby si sa pripravil na žatvu, aby ja som sa pripravil na žatvu. Aby sme videli žatvu duši, aby sme videli žatvu svojich modlitieb, aby sme videli žatvu v materiálnej oblasti, aby sme videli žatvu v rodinách, aby sme videli žatvu u detí, ktoré možno vyrástli v cirkvi, alebo poznali Pána, ale odpadli svet, diabol, starosti, ľudia, proste niečo ich ukradlo. Ale toto všetko sa môže vrátiť späť. Amen. A v období žatvy sú vynahradené všetky straty. V období žatvy sú vynahradené všetky straty. Povieš, ale ja som ešte za celý život nevidel žatvu. Tak je najvyšší čas, aby prišla. Amen. Neurob z toho tradíciu. Celý život som nevidel a ja už som si na to tak zvykol, že ja už ani nechcem. A musím vám povedať, že niektorí majú tento postoj, lebo si myslia, že toto sa Bohu tak páči, že práve kvôli tomu ju budú mať. Ale Boh ti dá iba to, čo si žiadaš. Amen. Boh ti dá iba to, čo si žiadaš. Amen. Pán ti dá iba to, čo si žiadaš. Povedz, to, čo si žiadam, to mi Boh dá. Amen. Niekto môže povedať, dobre, a čo všetci tí ľudia, koľko je úprimných kresťanov na svete? A keď oni týmito vecami sa nebudú zaoberať, nikdy nepočuli o žatve, to Boh im nedá žatvu? A ja vám poviem, že prečo ľudia vôbec kladú takéto otázky? Ja vám poviem, prečo? Pretože sú leniví a nechce sa im to zaoberať a nechcú sa zmeniť a myslia si, že to príde aj bez toho, aby Božie slovo mohlo pracovať v ich srdci. A musím vám povedať, že áno, presne kvôli tomu, že nedostane sa viera do ich srdca, tie veci sú pripravené, Boh ich pripravil, ale oni ich nezoberú, oni ich minú. Oni tie veci nezoberú. A to, že my sa tým zaoberáme, to nás nerobí lepšími. My s nikým nesúťažíme. Ani si nemyslíme, že sme niečo viac. Akurát to, čo Boh pre nás pripravil, chceme zobrať. Amen. To, čo Boh pre nás pripravil, chceme zobrať. Amen. Ale to, čo Boh pre mňa pripravil, ja zoberiem. A ja dovolujem Pánovi, aby to dobré dielo, ktoré vo mne započal, aby ho aj dokončil, aby ho zachoval až do dňa svojho príchodu. Amen. Presne o tom toto je. Presne o tom toto je. Halelúja. Takže pozri, sudcom 6, my sme v tom období, niekto sa musí pripraviť, pretože áno, niekto vôbec není pripravený na tieto veci. Možno si ani nemyslel, že niekedy proste v cirkvi o takýchto veciach budeme rozprávať. Že je normálne žiť v žatve a žať. Možno si to predstavoval, že to bude proste také iné. Ale my nemôžeme naplňať proste predstavy ľudí. Našim cieľom je, aby sme žili pre kráľovstvo. A my chceme naplňať veci, ktoré sa týkajú kráľovstva. Znovu poviem, my tu nie sme preto, aby sme žili sami pre seba. Amen. My tu nie sme na to, aby sme žili sami pre seba. Sme tu na to, aby sme žili pre kráľovstvo. 6. kapitola. A synovia Izraelovi robili to, čo je zlé v očiach Hospodinových,
A Hospodin ich vydal do ruky Madiana 7 rokov a ruka Madiana sa zmocnila nad Izraelom. Pred Madianmi si spravili synovia Izraelovi priekopy, ktoré sú na vrchoch a jaskyne aj pevnosti. A bývalo, že keď posial Izrael, prišiel hore Madian a Amalech a synovia východu prišli na neho a položiať sa proti ním, táborom kazili úrodu zeme, až potiaľ, ako ideš do Gazy a nenechávali potravy v Izraelovi ani ovce, ani vola, ani osla, lebo prichádzali hore aj so svojimi stádami a so svojimi stánmi a prichádzali v takom množstve ako kobylky, takže ani im, ani ich veľblúdom nebolo počtu a prichádzali do zeme na to, aby ju hubili. A Izrael veľmi schudobnil pre Madiana, preto kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi. A stalo sa, keď kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi pre Madiana, že Hospodin poslal muža proroka k synom Izraelovým a riekol im, takto hovorí Hospodin Boh Izraelov, ja som vás vyviedol hore z Egypta a vyviedol som vás z domu sluhov a vytrhol som vás z ruky Egypťanov a z ruky všetkých, ktorí vás utiskovali a zahnal som vás pred ich tvár, pred vašej tvári a dal som vám ich zem a povedal som, ja som Hospodin váš Boh. Nebudete sa báť bohov Amorejov, v ktorých zemi bývate, ale ste neposlúchli môjho hlasu. A pozri, tu Božie slovo hovorí o Izraelovi, že oni siali. Oni siali. Problém nebol s ich sejbou, ale ich žatvu ukradol nepriateľ. Problém bol v tom, že ich žatvu ukradol nepriateľ. V tom, že siali, nebol žiaden problém. Ich sejba bola dobrá, ale oni otvorili dvere pre nepriateľa, takže prichádzali títo Madianiti a prichádzali Amalechiti a kradli ich úrodu. A Izrael síce sial, ale nemal žiadnu žatvu a Izrael veľmi schudobnel pre Madiana. Veľmi schudobnel pre Madiana. Pritom oni siali, lebo sejba je jedna časť, žatva je druhá časť. A my si veľakrát myslíme, že ale keď som sial, moja žatva je automatická. Ale presne kvôli tomu je dôležité, aby sme o tom hovorili, aby sme o tom hovorili dlhodobo, aby ty si vyrástol vo viere, aby z tvojho srdca sa dostal, aby v tvojom srdci vyrástla tak viera, aby si skutočne získal absolútnu prevahu a bol si premožiteľom aj v oblasti žatvy, aby si sa stal absolútnym premožiteľom. V oblasti žatvy, aby si sa stal absolútnym premožiteľom. A oni otvorili niekde dvere. Božie slovo hovorí, že oni neposlúchli Hospodinov hlas. To znamená, že oni otvorili dvere. Otvorili dvere pre nepriateľa. A preto je treba o tom hovoriť, pretože ak niekto otvoril dvere pre nepriateľa, aby kradol tvoju žatvu, mohli sme veľa siať, ale našu žatvu môže chcieť ukradnúť nepriateľ. Izrael bol aspoň toľko múdry, že kričal k Hospodinovi. A Boh počul ich krik. A Boh poslal, dal im odpoveď a začal s nimi jednať, keď kričali k Pánovi. Začal s nimi jednať. Ale problém bol práve v tom, že keď videli, že sejú, ale není žatva, oni pochopili, že to je problém. Nepovažovali to za normálny stav. Nepovažovali to za normálny stav. A diabol veľmi toto zničil v životoch ľudí. Zničil to v životoch ľudí. Keby tu nebol socializmus, ja vám poviem, že väčšina z vás sme mohli mať 10, 20, 30, 50, možno niektorí stonásobne väčší majetok. Polia, lúky, domy, všetko možné, čo tvoji predkovia získali, vybudovali, toto niekto ukradol. A my žijeme v prostredí, kde ľudia si myslia, že to je normálne, že niekto ukradol ich žatvu. Ale Boh to nepovažuje za normálne. Amen. Je taký človek, ktorého poznám, ktorý, keď sme boli tínedžeri, sme boli kamaráti,
A keď sme išli cez mesto, išli sme sa zabávať, hovoril, tento dom patril môjmu dedovi, tento dom patril môjmu dedovi, na hlavnej triede v centre. Tento dom patril môjmu dedovi. A vyrastal na sídlisku. A preto to hovorím, pretože to sú veci, ktoré je treba dovoliť, aby Boh v tebe zboril, že to nie je normálne. Už to, čo bolo, s tým nič neurobíme, ani sa netreba teraz hnevať na to, čo bolo, ale tento proces je treba zvrátiť. Amen. A je dôležité, aby ty si očakával žatvu, aby sme vybudovali vieru v žatvu. Niekto povie, že kedy mi už niekto konečne povie, že ako mám žať, a ja ti to hovorím stále. Preto o tom hovorím, aby v tebe povstala viera, pretože to je prvý krok, ako v uzdravení, ako vo všetkom, že v tvojom srdci je porazená pochybnosť a vyrastie v tebe viera, takže ty máš nad tým prevahu. To je prvý krok. To už máš viac ako 50% víťazstva. To už máš viac ako 50% víťazstva. V tej situácii, v ktorej ty sa nachádzaš proste, získaš nad tým prevahu a naplní ťa smelosť, že v tom stave, kde si, kde fúka vietor proti sejbe a prší proti žatve, že ty aj zaseješ, aj zožneš. Amen. A keď vieš vypočuť Boha, čo ti hovorí, pozri, Božie slovo hovorí, že keď Boh ti hovorí, tak okolnosti úplne idú bokom. Nechcem to čítať, ale spomeň si na Izáka. Izák sial v dobe sucha, v dobe hladu, a zožal stonásobne. Jeho okolnosti boli rovnaké ako okolnosti všetkých ľudí. Kde bol rozdiel? Rozdiel bol v tom, že Izák mal slovo od Boha a to slovo úplne ho uschopnilo k tomu, aby on mal väčšiu žatvu, ako keby mal tie najideálnejšie podmienky, v ktorých sa dá nachádzať. Teda nehľaď na vietor ani na oblaky, hľaď na Pána a na Božie slovo. Amen. Povedz, vďaka Bohu, Boh jedná s mojim životom. A ja mu to dovoľujem, aby ma premieňal. Amen. Halelúja. Vďaka Pánovi. Je to veľmi mocné. A skutočne niekto možno potrebuje zavrieť dvere. A to, že si otvoril dvere, to neznamená, že musíš nutne žiť v hriechoch. Aspoň nie v takých otvorených. Niektorí ľudia možno žijú v hriechoch, možno sa opíjajú, ale väčšina kresťanov sa neopíja. Väčšina kresťanov nesmilní. Nemôžem povedať, že 100%, chcel by som, ale väčšina kresťanov nemá problémy s týmito oblastmi, s týmito vecami. Väčšina kresťanov nemá problémy s pornografiou a s rôznymi inými vecami. Ak niekto v takejto oblasti otvoril dvere, musíš ich zavrieť. Je to pravda. Ale môžu byť aj iné oblasti. Ty môžeš byť v poriadku, ale napríklad si plný strachu, si plný pochybnosti, si plný nevery. A možno tvoju žatvu ukradli ľudia, ktorí proste možno milujúci bratia, ktorí nasýpali také odpady do tvojich uší a do tvojho srdca, že Božie slovo tam nevie vyrásť, už si voči všetkému len kritický a pochybovačný, už neveríš ničomu ani sám sebe, už neveríš ničomu a nikomu, iba diablovi. Je možné, že tieto veci sa udejú, lebo ak sme niekde otvorili dvere, musíme ich zavrieť. Amen. Hnevu musíme zavrieť dvere. Neodpusteniu musíme zavrieť dvere. A to nie sú otvorené hriechy. To nie sú také hriechy, ktoré by... To sú také ctihodné hriechy, by som povedal. Úctihodné hriechy. Čo majú úctihodní kresťania. Pretože to, ako rozmýšľaš, do toho ja nevidím. Ďaká Pánovi. Lebo možno sa na mňa usmieváš, ale vo svojom srdci ma nenávidíš. A to už ja nevidím. Ďaká Pánovi, Boh ma ochránil predtým. Má ma tak rád, že mi to neukázal. A možno ja to isté robím voči tebe. Aj teba Pán ochránil, aby si to nevidel zase. Amen. Amen.
Povedz, ďaká Bohu, Pán ma miluje. Teda musíme zavrieť dvere. Musíš zavrieť dvere. Musíš zavrieť dvere. A chceme zobrať žatvu, musíme zavrieť dvere. Niekto povie, že toto je také povrchné kresťanstvo. Toto je evanjelium prosperity. Toto je proste, vy hovoríte len o tých dobrých veciach, a o tých zlých nehovoríte. A musím vám povedať, že ak chceš prijať dobré veci, musíš mať svoje srdce v poriadku. Nemôžeš chcieť prijať dobré veci so zlým srdcom. Pretože zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom rodí dobré ovocie. Aj slovo to hovorí, že nemôžeš strania oberať figy. Ani z viniča bodliaky. A keď chceme prijímať dobré veci, to samozrejme, to je podmienené, to v sebe obsahuje, keď my hovoríme o dobrých veciach, to znamená, že je jasné, že nemôžem brať drogy. Keď hovoríme o slobode v Svätom Duchu, nehovoríme o tom, že morálne môžeme ísť na úroveň krčmy. Vôbec o tom nehovoríme, pretože sloboda v Svätom Duchu nič nemá spoločné s hriechmi. Sloboda v Svätom Duchu ťa urobí slobodným, aby aj uprostred bezbožných ľudí, aby si žiaril ako svetlo, aby Kristova sláva sa na tebe zjavovala. Amen. Toto robí sloboda Svätého Ducha. Teda keď hovoríme o žatve, tieto veci v sebe obsahujú, to v sebe obsahuje všetky tieto veci. A vidíš, že tá príprava bola obrovsky dôležitá. A keď sú zavreté dvere a keď Boh s tebou jedná a vkladá tieto veci do tvojho srdca, jedno slovo nájdeme a skončíme, lebo ja by som kázal strašne dlho. Mohli by sme mať týždňovú konferenciu 24-7 a ja by som išiel. Lebo keď to Boh do mňa vloží, ja to proste neviem zo seba vybrať. Keď to Boh do mňa vložil, ja neviem prestať o tom rozprávať. Halelúja. Druhá Samuelova 23. Už len jedno miesto. Teda oni otvorili dvere a nepriateľ mohol prísť a ukradnúť ich žatvu. Ale máme aj iný príbeh. Sú tu Dávidovi hrdinovia. 2. Samuelova 23. Halelúja. My sme pripravení, my sa pripravujeme na žatvu, priatelia. Boh s nami jedná. A aj keď si už začal žať, pokračuj ďalej. Tvoja žatva bude väčšia a väčšia a väčšia. Biblia hovorí 30, 60, 100 násobok. Žatva môže ísť smerom hore. 23. kapitola, od 11. verša. Po ňom bol Šama, syn Ageho Harársky, lebo keď sa boli zhromaždení Filištíni ako hejno, kde bola čiastka plná šošovice, a keď utekal ľud pred Filištínmi, postavil sa prostred čiastky toho pola a vytrhol ju a porazil Filištínov, a tak učinil Hospodin veľké spasenie. Amen. Tu je jeden človek, ktorý bol spomedzi Dávidových hrdinov, a Božie slovo hovorí, že stalo sa, podobne ako sme čítali v Cudcoch, že bola tam žatva, pole bolo pripravené na žatvu. Tu bola žatva šošovice. Pole bolo pripravené na žatvu. A znovu sa opakoval scénár. A to je presne to slovo, ktoré mi Boh dal, preto som vám to povedal, lebo to spolu veľmi dobre to zapadá do seba, pretože to je presne ten scénár. Boh ti hovorí, že nedívaj sa na minulé roky. Pretože títo ľudia skopírovali scénár, v ktorom fungovali pred rokmi. Hovorili, že ale veci, spomente, ako to bolo za dní Gedeona. Presne tak prichádzali nepriatelia a všetko zobrali. Proste to je naša tradícia. My máme také náboženstvo, kde sejeme, ale v našom náboženstve žatvu nechávame nepriateľovi. Takto žili naši otcovia, dedovia, staré matky, strýkovia, takto budeme žiť aj my. A sme na to hrdí a neberte nám to. Pch, pch.
blik, blik. Si OK? V tomto chceš žiť? Preto to si sa obrátil, aby v tomto si žil? Dávidovi hrdinovia nie sú tí, ktorým nepriateľ bere žatvu. Povieš, ale to je stará zmluva. Tak ja to posuniem ďalej. My máme lepšiu zmluvu. Ježišovi hrdinovia nie sú tí, ktorým diabol ukradne žatvu. Amen. To nie sú Ježišovi hrdinovia. Niekto to už musel povedať. Je to von. Amen. A pozrite, väčšina držala tú tradíciu, pretože kým sa to zmení, ono to chvíľu trvá. Zase bola žatva, neprišli síce Amalechiti, Madianiti, ale prišli Filištíni. A ľud robil to, čo vždy utekal. Hovorí, vidia, ale to je naša tradícia. Vždycky sme utekali. Keď je žatva, vždycky sme utekali. Už ani nevedia prečo, ale proste robili to vždycky, proste celé roky to robili. Vždycky to tak bolo. Ja musím vám povedať, že jeden človek si povedal, že nie, my zmeníme tradíciu. Povedz, Boh so mnou jedná a ja idem zmeniť tradíciu, v ktorej som žil. Amen. Tú tradíciu musíme zmeniť, priatelia. Povedia, že ale veď ak to je Božia vôľa, tak sa to aj dialo. To nikde v Biblii není, že to bola Božia vôľa. To bol nepriateľ. To nebola Božia vôľa. To nebol Boží plán. A tento človek sa postavil na odpor a musím vám povedať, že jeden človek vytrhol žatvu. Zmenil chod dejín, on vytrhol žatvu. A zmenilo sa to. Za jeho dní, za Dávidových dní sa to začalo meniť. Povstali takíto hrdinovia, pretože áno, my musíme našu žatvu, ak ju roky bral nepriateľ, ak tvoju žatvu roky bral diabol, aj minule som to vravel, ak máš pocit, že si svojimi modlitbami krmil diabla, lebo niekedy to tak vyzerá. Proste modlíš sa a veci sú horšie a horšie. Takže to vyzerá, že skutočne naše modlitby zožral diabol. Veš, pastor, takúto bezbožnosť mi tu hovoríš. Ja len hovorím, ako to vyzerá. Amen? Ste radi, že vám to hovorím? Ste tu ešte vôbec? Halelujá. Boh je mocný. Boh je mocný. Proste o týchto veciach rozmýšľaj. Proste nes to vo svojom srdci. Rozmýšľaj o tom, že keď to tak je, najbližší týždeň, čo všetko by sa malo udiať v tvojom živote. Rozmýšľaj o tom, ak skutočne je tu žatva, ktorú nepriateľ bral, a ja ti poviem, že mnoho kresťanov je v cirkvi takých, ktorý nie, že raz za mesiac, alebo raz za týždeň prídu do cirkvi, alebo raz za dva týždne. Niektorí sú takí, a ja s tým nemám problém, nikoho nekritizujem, neberte to tak, ale sú aj ľudia, ktorí 3, 4, 5 krát do týždňa sú v cirkvi, alebo sú 5 krát do týždňa, proste skoro každý deň sa zaoberajú vecami, ktoré sú spojené s Božím dielom. To znamená, že oni každý deň sejú. A to znamená, že my môžeme žať každý deň. My môžeme žať každý deň. Povedz, moja žatva vie prebiehať každý deň. Amen. Ak si takto žil 20, 30 rokov, tak podľa mňa, kým Ježiš sa nevráti, každý deň môžeš mať žatvu. Lebo za 30 rokov, do 30 rokov sa Ježiš podľa mňa určite vráti. Aj v čašie. Každý deň môžeš mať žatvu. Amen. Každý deň môžeš mať žatvu. A presne o toto je.
Presne o tom to je, aby tak sa to do teba nabilo, aby keď pôjdeš odtiaľto, aby si rozmýšľal, že vďaka Bohu, zajtra ráno je pondelok. Moja žatva začína. Mám pondelok, mám utorok, mám stredu, mám štvrtok, mám piatok. Vďaka Bohu, môj život už nikdy nebude rovnaký. Cez víkend si odýchnem a zase tu máme pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok. A keď iba seješ a seješ a nič nevidíš, tak to je otroctvo. Ale keď každý deň žneš, ja ti poviem, že aj každý týždeň len jeden deň, keby si mal žatvu, tak ti poviem, že ty už od piatka sa modlíš, Pane, nech už skončí ten víkend, ja chcem ísť do roboty. Chcem ísť žať. Chcem už konečne, nechcem tu ležať na tomto gauči. Nechcem tu oddychovať a nič nerobiť, ja chcem žatvu. Lebo žatva je taká vzrušujúca. Amen. Halelúja. Boh je dobrý, priatelia. Boh je dobrý. Ďaká Bohu. Halelúja. Môžeme sa postaviť. Siremende gedani ono romonte bedani ala rabai de getabani ono romonia. Halelúja. Geramante gesani ono romonia. Halleluja, bejde bikáni ono romónia. Ja som si povedal, že pre toto obdobie, aspoň keď ja budem kázať, zmeníme poriadok. Budeme mať zbierky na konci. Halleluja, lebo aj tak by bola zbierka. Ale ja chcem, aby to nebolo len to, že prinesieš svoj dar. Ja chcem, aby si začal vidieť svoju žatvu. A preto, aby bola viera v tom semene, ktoré dávaš, aby v tom bolo obsiahnuté to, čo ty očakávaš. Aby skutočne si mal presvedčenie, že tento týždeň ideš brať žatvu. Aspoň, aby si sa posunul ďalej. Ak si to vôbec nebol na to nastavený, tvojou žatvou môže byť aj len to, že v tebe začne byť nahlodávaná pochybnosť. Začne byť v tebe nahlodávaná nevera. Začneš rozmýšľať o tom, že život môže proste fungovať skutočne na základe toho, že ty ideš brať žatvu, pretože my sejeme preto, aby sme mali žatvu. Amen. Povedz, ja sejem, aby som bral žatvu. Amen. A to, že kresťania používajú tie tri kľúče, o ktorých sme hovorili celé leto, že máš semeno viery a vieš, že tvojim zdrojom je Boh. A keď seješ semeno viery, tak očakávaš, že Boh ti dá žatvu. Očakávaš to, že nadprirodzené prejavy kráľovstva budú sprevádzať tvoj život, budú sprevádzať tvoju službu, budú sprevádzať ten týždeň, ktorý je pred tebou, budú sprevádzať tvoj biznis, budú sprevádzať tvoju rodinu, budú sprevádzať tvoje manželstvo. Presne toto očakávaj. Proste neurob to len tak, že proste idem, pretože verím v semeno, je to správne, toto som sa naučil. My teraz sme prešli zo strednej školy na vysokú. Amen. Naučili sme sa siať na strednej, teraz máme vysokú školu Svätého Ducha. Amen. Keď nemáš vysokú školu, nebuď smutný, teraz si na vysokej škole Svätého Ducha. Lebo žatva, to je vysoká škola Svätého Ducha. Amen. Lebo predstav si, siať dokážu aj hlúpi. Ale žať iba múdry. Halleluja. Siremende gedabani ono romon. Takže zober svoj dar. Modli sa, nech skutočne reprezentuje tvoju vieru. A modli sa, nech v tom je vložená viera. A modli sa za svoj život. Nech tie veci, ktoré očakávaš od Pána, aby sa naplnili. Menej Ježiša Krista. Halleluja. Sirebende getani ono romon. Pane, my ťa chválime a vyvyšujeme a ďakujeme ti, že Pane, ty si pre nás pripravil žatvu a naša žatva, Pane, je istá menej Ježiša Krista. A ja ti ďakujem, Pane, že všetko to, čo sme v minulosti zasiali, ja ti ďakujem, že je to, Pane, zhromaždené na našom účte, ale menej Ježiša Krista my nenecháme diablovi, aby nás držal, Pane, bez žatvy, ale menej Ježiša Krista nad ním bereme moc a autoritu a Bože, ja sa modlím menej Ježiš, aby, Pane, skrze vplyv Božieho slova vyrástla viera v srdci bratov a sestier, aby každý sa stal premožiteľom menej Ježiša Krista, pretože je to napísané,
Je to napísané, že Pane, my máme vieru, ktorá premáha tento svet. A povedz, ďaká Bohu, Božie slovo vo mne pracuje. Ono sa vo mne zmáha, Božia prítomnosť ma zasahuje a ona buduje moju vieru, buduje môj vnútorný život, nahlodáva moju pochybnosť, oslobodzuje ma od strachu a menej Ježiša Krista rastie vo mne smelosť a presvedčenie, že ja zoberiem svoju žatvu. A menej Ježiša Krista nezoberie ju iný, ale ja, ktorý som sial, ja ju aj zožnem. A menej Ježiša Krista celý môj duchovný život sejem a menej Ježiša Krista môj duchovný život produkuje aj žatvu. A Svätý Duch ma uschopňuje mocou Božieho slova, aby ja som prijal túto žatvu. Aby som do nej vstúpil. Menej Ježiš. A ja menej Ježiša Krista sa staviam proti tej tradícii, ktorá bola vybudovaná v mojej mysli. Proti tým bariéram, ktoré boli v mojom srdci, že keď sejem, je normálne, že moja žatva neprichádza. A ja menej Ježiša Krista. Modlím sa, Svätý Duch, aby si vo mne mocne pracoval. Aby som zobral svoju žatvu. A menej Ježiša Krista. Osloboď ma od týchto náboženských démonov, ktorí pôsobia v tomto regióne. A modlím sa, menej Ježiš, v mojom srdci nech vyrastie toto silné presvedčenie, že ja berem svoju žatvu. Je pre mňa pripravená. A modlím sa, menej Ježiš, vo svojom srdci, v mojom srdci, aby som mal tú prevahu. Pretože ten, ktorý je vo mne, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. A ja sa modlím, Svätý Duch, aby si ma viedol, aby si mi dával múdrosť, aby som vedel, čo je ďalší krok. A modlím sa, Bože, menej Ježiša Krista, každý deň môjho týždňa. Modlím sa, Pane, za pondelok, za útorok, za stredu, za štvrtok, za piatok, menej Ježiš, aby som videl Tvoju ruku a aby som mal nadprirodzenú žatvu vo svojich modlitbách, aby som mal nadprirodzenú žatvu v mojom uctievaní Boha, aby sme mali nadprirodzenú žatvu v našej službe, aby sme mali nadprirodzenú žatvu menej Ježiša Krista v práci, aby som mal nadprirodzenú žatvu vo svojom manželstve, vo svojich vzťahoch a menej Ježiša Krista. Ja sa poddávam Bohu a vzopieram sa diablovi. A menej Ježiša Krista. Svoju žatvu nedám nepriateľovi, aby ju odo mňa ukradol. Ale menej Ježiša Krista. Poddávam sa Bohu a vzopieram sa diablovi. Práve teraz menej Ježiš. A Pane, ďakujem Ti, že toto bude iný týždeň, pretože ja mením tradíciu. Menej Ježiša Krista. Odvraciam sa od tradície tohto sveta a menej Ježiša Krista. Budujem tradíciu kráľovstva. Budujem tradíciu žatvy. Budujem tradíciu víťazstva. Budujem tradíciu premoženia. A menej Ježiša Krista. Ja zatváram dvere. A Pane, ďakujem Ti, že skrze pokánie viem zavrieť dvere voči zlému. A keď som mu otvoril dvere, aby kradol moju žatvu, teraz menej Ježiš, som v Tvojej prítomnosti a menej Ježiša Krista, ja zatváram dvere a mocno menej Ježiš, prosím ťa, aby si ma očistil krvou Ježiša Krista a ja zatváram dvere, aby nepriateľ nemohol prísť a kradnúť moju žatvu, ale menej Ježiša Krista, prosím ťa, Pane, mocne so mnou jednaj. Aj s mojimi skrytými časťami, s mojimi myšlienkami, s mojim srdcom, s mojou vnútornou fantáziou, s mojou vnútornou múdrosťou. A menej Ježiša Krista. Nech vo mne postáva Božie slovo. A menej Ježiša Krista. Ja odmietam strach, odmietam pochybnosti, odmietam neveru, odmietam súdenie. Aj to, ak som sa stal sudcom mojich bratov a sestier, ak som sa stal sudcom cirkvi, ak som sa stal sudcom Božích mužov,
Ja z tohto sťahujem svoju ruku späť. Svoju nohu dávam preč z tejto cesty. A v mene Ježiša Krista navraciam sa na Božiu cestu, aby som žil v jednote so Svätým Duchom, aby som chodil v jednote s Božím slovom. A ja nedám svoju žatvu, ani svoje dni, nedám zlému. V mene Ježiša Krista. A ďakujem ti, Pane, že ty so mnou pracuješ. V mene Pána Ježiša Krista. Haleluja. Sermende gedani ono romonte, bedani ala rabampe de kani ono romonte.